odberateľ, majiteľia firiem, predovšetkým zameraní na úspech a výkon, mysláci vo veľkom, ambiciózny, ochotní sústrediť sa na svoj cieľ, ochotní do seba investovať a ochotní pracovať tvrdo na dosiahnutí svojho cieľa. Ja by som tu takú success story povedala, pomohla som majiteľovi, ktorý aj firmy, ktorý za mnou prišiel, som bola v takom období krízy, aj vieme, že svet prešiel krízami. Nedarilo sa mu nájsť veľkých prémiových klientov korporácií a tým, že ja som mala background, mám background, že som spôsobila tento veľký prémiový klient, udelovala som zákazky v hodnotu miliónov eur, tak vyhľadal ma a už v prvých dňoch sme objavili to, že ho brzdí veľmi jeho minulosť, jeho nepriaznivé, by som povedala, skúsenosti so spolupracovníkmi alebo aj s nadriadeným a nedovolilo mu to absolútne pohnúť sa vpred a nájsť to prémiových klientov. Toto sme mi odstránili, navýšila som energia a vysvetlila som mu taktiež, že naučil som prémiový predaj, ktorý je odlišný od toho klasického retailového a potom išiel do výkonu a po nejakom